možno aj k tomu prvému pilieru bude treba povedať, asi aký je vývoj, ako sa asi predpokladá ten vývoj, aby to rozhodnutie pre nich bolo čo najobjektívnejšie. Takže áno, predpokladám, že v mesiaci máji odíde ešte jeden list. A analytici z INESu chceli, aby ste poslali aj ich list s ich analýzou. Neprimali ste to do tej obavy? To sú analytici z INESu, môžu byť ďalší analytici, neviem odkiaľ. My ako komunikujeme a máme záujem komunikovať jednak so SAOKO, s ekonomickým ústavom. Ja si veľmi vážim komunikáciu napríklad s pánom docentom Šebom,